Pozývame vás na multifunkčné ihrisko, kde už o pár minút začne exibičný futbalový zápas. Máme veľkú čest prijať ďalších členov Československého leva a tými sú Risto Lindner, šéf slovenského hokeja a ja pevne verím, že blízkej dobe aj prezident. Chlapci a dievčatá, dámy a páni, Risto patrí medzi nás, zaslúži si jeden veľký geniálny ultra megastický potlesk. Členov, nových členov. Roman Boáč, 66-krát násobný majster v karate. Potles pre Romča. Takže ja si myslím, že toľko na úvod, reči bolo dosť. Poďme na to. Československý lev sa rúti k vám ako rýchly uragán. Prináša chvíle priateľstva a dar, už sme ktorý zohrieva. Keď začína útok, hneď sa končí smútok, celý štadión sa usmieva. Niekto dáva góly, niekto sa nás bojí, načo je to zbytočné? Kričím, načo je to zbytočné? Keď vchádza československý lev, neexistuje super, je to súboj úsmemov. Chvíle nás blázni len čakajú, zober zlo za zabaju, hranie ti je útekou. Pýtam sa, kde je obrana? Nejde o víteze, každý vyhrá svý. Super je, když vyhrá svý. Keď začína útok, hneď sa končí smútok. Celý štátny potles pre nášho najlepšieho strelca Jožka Okamčáka. Pozrime sa na tento zákrok ešte raz z inej kamery spomalene. Kričím, načo je to zbytočné? Kráča najlepší kamarát, najlepší přítel a partner. Hráči sú nervózni, robia úplný betón. Keby ich bolo aspoň 22, urobili by dvojrad, ale nemôžu, sú len piati. Československý lev, neexistuje super, je to súboj úsmevou. Chvíle nás blázni nečakajú, zober zlúza zavaliu, hra nech ti je útekou. Kráča najlepší kamarát, najlepší přítel a parťa, ktorého má krídla. Sedí sa nám rozdám, potom mám tak rád. Ovládal na všetkých dobrá náloga. Ak sa cítiš ako ja, tak je to fajn. Ja zvedni ruky do vzduchu a zaspievaj. Check out.